napriek tomu, že títo štyria chalani vyzerajú celkom normálne, nie je to celkom tak. Na chvíľu sa z nich stanú takí štyria blázni, alebo respektíve traja blázni. V čom spočíva táto hra? Traja z nich budú mať určitú chorobu alebo nejakú úchylku, možno to bude aj tak vyzerať, ktorá sa prejaví pri určitom pohybe alebo pri vyslovení nejakého slova alebo tak. Štvrtý herec, ktorý nevie o týchto úchylkách, ich musí zistiť kvázi choroby. A všetci teda, títo štyria sa budú baviť na určitú tému. Kto bude hádať? Ja si myslím, že Peter Stierlik by mohol hádať. Ja? Vyzeráš na jedno... Pretože to je také príznačné, keď vidíš tému. Môžeme ukázať tému, ešte nie choroby, tému. To môžem vidieť, hej? Áno, to si pozri. Keďže je to také pre ťa príznačné ako bývalého koordinátora. Síce si nemal na starosti úpratka, ale to nevadí. Môžeš si ísť to dozadu premyslieť a zatiaľ my rozdelíme. Lenže budeme o nej rozprávať. Tá téma je na tom, že sa vlastne budete hrať na základe tej témy a tam budú určite indikátory. Môžeš si ísť premyslieť, ako budeš rozdeľovať úlohy. No dobré. No a chalani, vy si prezrite svoje choroby. Čo viem? Že niečomu nerozumieš, že to môžem. Áno, hoď. Dobre, dvojka. Aké slovo sa znie? O jedno späť. Ešte ukážeme. Aha, upratovať, dobre. Ďalej. A to môžeme my, alebo aj diváci, alebo všetci? No možno aj diváci. Počkej, daj ešte späť. Zložité. Na Ondra je to veľa, toto. A je to doktor, to zvládne. Ale aj nám. Ale počkaj, ty si to bereš. No, Andrej, tebe ostalo. A takže budem toto? Aha. My nepočujeme. Dobre. Ale keď sa ho... Aha, dobre. To musíte uhrať tak, aby si mohol niečo rozprávať. Chápeme? Svoj bol. A môžete stať, keď to sa vás spieľa, že to je. Aha, hej. No, my určite. Ja budem sa dosvedieť. Môžeš nám aj to uhrať. Začína hra Blázniť. Tak. Dúfam, že ostávate na oprátku všetci. No, len sa tuto neokunajte. Ja to neviem, jak sa to robí? No, jednoducho, pozri sa. Chytíš si, chyť si. Vyčka si! Jasné, ostaneme. A musíš takto. Ja, Peťo, počuj, ale na čo to priplatujeme? Však čisto je, pred týždňom sa upratilo. No, ale vieš, to je... Upratko vlastne nie je upratovaný. Ja ubiem zákon! Výborne, Lukáš! Tak pozri, tam je skriňa, zober si tejto rukavice. Je to vážne, to sám, a môžeš si zobrať záchody na starosti a na všetkých poschodia ťa poprosím. Počuj, ja nechcem ísť baviť, ale Andrej zatiaľ nemá ani meto, ani... Dobre, Ondro, ale poviem ti, aby si bez dlhých rečí sa neupúňal, to takto chytíš a ideš... Nie. No, kľudne začne, ja sa idem venovať Andreju. Dobre. Spoločenstvo snov, a toto môžeme preskočiť. Áno. Ale práto šľachti, pracuj. No, dobre, ideme k tebe. No, Aj ty ideš zametať, však? samozrejme, môžem dať. Nechaj ho. Takto. Áno, výborne, no, dobre. Ja nemôžem vás s tým mám zajtra písomku. No a ty sa nevyhováraj. Nemali by sme, podľa mňa by sme to mali zrušiť, to zbytočné. Dobre, zahováraš. Nevyhováraj sa dajme to v furt. pondelok. Nevyhováraj sa furt. V pondelok po svätej omši. Chceš sa nájsť? No, si hladný, tak zametaj. Dobre. Idem pozrieť tie záchody. A ako ti, Lukáš, idú tie záchody? Ja som si predstavil. A vieš, našiel si rukavice, saponáty, vedra. Radšej zametanie. No, Zametať? tak ja viem skriň. Ja si zatiaľ oddychnem. Takže zametať by si chcel? Nie,
tým upratovaním stále chalani. Ja umiem zákon! Môžete na čo upratovať. Ja umiem zákon! Upratovanie je hlúposť. A však nie je tu toľko zákonov. Nechaj to tak, on umie zapodol, upratuješ. Tak máme tu toľko zákonov, že by Lukáš musel upratať. Ja umiem zákon! Dobre, teda on uprace. On teda uprace záchod. Dobre, už idem. Chceme tam metla vádiť teda? Zametanie. Hlavne to kus Mne to nevadí, ale... lebo on to nevie povedať. Neumývajme ani záchody, nechajme toto všetko tak. Čo je mať? Takto ti poviem. Nariadujem ti, zametaj rýchlejšie. Nezametaj, nechaj to tak. Nie, nechajme celú pratku tak. Na čo to je podne, Ty sa nevyhováraj, že si na opratku. Keď si na opratku, musíš pracovať. Hej, to sa nevylučuje? Neboj sa, potom ti poviem, sadneme si, pobavíme. Sa vylučuje, keď sa bude večerať. No. Najprv sa upratuje, potom sa večera. Už spracuje sa. Najprv. Ja umiem zákon! Až potom sa večeria. Ja už mám pocit, že je upratanou. Ja umiem zákon! Ale dáš, veľmi dobre si upratoval, už nemusíš. Ja umiem zákon! No. Tak už začneš zametať, alebo... Nie? Takto, ja ti to ukážem. Počkaj, Peťo. Je to čisté, netreba upratovať. Ale... Ani upratovať nebude. Andrej si... Čo robí Andrej? No, Asi upratuje. upratuje, no. Ja umiem zákon! Andrej, vidím, že to robíš tak oduševne, nie? Joj, Andrej, zbytočne. Na čo si to robíš, Andrej, počuj to. Pridaj. Takto sa upratuje. Ja umiem zákon! Lukáš, to vieme. Dobre, vyzerá, že môžeme sa najesť, tak už... Dobre, tak môžeme sa ísť najesť. Dobre, Už je Ondro. poriadok. A kto ešte upráca zákon? Ja umiem zákon! Ondro, no tak neupratal si, ale však to nevadí. No, uvidíš, Ja umiem zákon! rozkúkáš sa tu, uvidíš, na večeri bude dobre a na budúci ti to snáď pôjde lepšie. No, ďakujem, ja sa to celý týždeň budem učiť, ale týždeň to určite zvládnem, ako mi to Andrej chcel ukázať. Chalani záchod už vykoncovali.